Takže čaute ľudia, ja z toho môjho nového videa. Po mega dlhej dobe. Po asi 7 alebo pol roku asi aj. Kľudne. Ja z toho môjho nového videa. A teraz začneme točiť úplne novú sériu. A tá séria sa volá Farming Simulator. Tá hra sa volá Farming Simulator. Ale tá séria sa bude volať Noob hra Farming Simulator. Takže poďme na to. Tak. Ja som to niekedy už hral. Takže mám jednu hru, ale ja chcem ukázať ako z môjho hľadiska, ako to ja hram. By ste mi fakt verili, takže budeme to tak točiť asi. Poďme ľudia, napíšte mi, ako si užívate tieto prázdniny. Za mňa pohoda, hej. Zatiaľ pohoda pre mňa. No, čiže cieľom dnešného videa by som chcel skosiť celé túto pole a zasádiť tamto pole. Takže dáme asi dáme timelapse. Takže ľudia, dal som timelapse a teraz musíme už iba vziať akože toto, musíme nasypať. Ja som ľudia amatér, prepáčte mi to. Oj. Tak rýchlo to mám to odnes, hej. Dobre, ideme na to. Držím mi palce. Otázka by skôr znela, kam to veziem. Pretože ja som nehral Farming asi tak 2 roky dozadu, alebo rok, nepamätám už. Ale viem, že to tady musím ísť. Takže. Kde to máme odniesť? Počkajte, teda to bude asi rýchlejšie. No, teda to bude rýchlejšie. Takže túto máme odniesť, hej. Dosť pomalý traktor. V ďalšom videjku si kúpime oveľa rýchlejší traktor. Aspoň taký, čo by išiel 50 a tak. Iba 36 000 máme zatiaľ. Dobre, pohoda. A čo mi tu svieti ľudia ten vykričník, neviete? Ale že si 25 000 coins. Dobre. Či kokos, normálne reklama prešla, ale máme 60 000 coinov, že to je dobrý ľudia. Dobre, necháme tu ten traktor a my ideme zatiaľ dokosiť toto. Dáme timelapse ľudia.
Dáme timelapse asi, nie? Dajme timelapse. Takže ľudia, dokosili sme toto. Hej. A teraz by som zobral toto. A ideme to pokosiť kultivátorom. Aj keď ľudia, ja si myslím, že či to náhodou nebude rýchlejšie, keď to budem kosiť takto rovnako. No, to bude stále rýchlejšie. No, ľudia, ja toto dokosím, dám timelapse raz, ďalší. A uvidíme, že či to dokosím. Akože či to stihnem dokosiť, hej. Pretože to video by som chcel aspoň 10 minút mať, už máme 10 minút, ale nebojte sa, hej. Takže dáme timelapse asi. Takže ľudia, dokosili sme, už iba dokosíme, no dokultivaturujeme tieto zvyšky, čo tu zostali. Takže ľudia, dokosili sme už asi aj tie posledné veci, už iba toto jedno. Tak. Máme asi všetko, ne? No, máme asi všetko. Ľudia, a sadenie asi vyškrtneme z tohto videa. Toto video bolo úplne to prvé, že noob hrá Farming Simulator 18. A v ďalšom videu budeme sadiť a dokonca si kúpime balíkovač, aby sme mohli robiť balíky. A rozhodne tam kúpime nový traktor. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite hodiť like, odber a zvonček a uvidíme sa v ďalšom videu. Takže zatiaľ čau.